Ahojte, čaute. Dneska tu mám dva replaye od Drlíčka. Jeden je osmičkový prémiák americký na mape Starobilé pyramídy. Ten druhý je desiatková E4, čiže americké perečko. Asi má nejaký americký týždeň stano. Pozrieme sa najprv na tú osmičku. Ako to tu zahralo? Obidve sú samozrejme MK. Tento tank ja osobne veľmi nepoznám a som veľmi prekvapený, že má 4 náboje v klipe a že medzi nimi je 7 sekúnd. Ale čo som si všimol, že potom vlastne celý klip nabíjate nejakých 10 sekúnd, čo je celkom fajn. Prípadné výpadky zvuku sa ospravedlňujem, že zri budú chýbať, pretože nejak mi blbne zvuk ako taký, ale dúfam, že teda môj hlas vypadávať nebude. Čiže stano si nachádza na tento stred, kde bežne chodívajú heaviny. Hovorím bežne predtým, než senka prišli Rusáci. Výborne, tu hodinglo to veze to. Ide pokúšať šťastie ďalej. Aj tieto záseky neviem, čo znamenajú. Čo sa tam deje. Výborne, toto som nečakal, že by prešlo. Drží si tú pozičku, skrýva sa za kameň, kontroluje ďalšiu stranu, takisto výborná strela. RNG mu praje. A bude ďalšia? Alebo nie? Nie, tentokrát to nevyšlo. Tak pardon, 12 sekúnd prebíja ten zásobník. Tu nešťastne dostal od toho leváka. Našťastie zatiaľ len prvú ranu, čiže ešte má dostatok HPčiek. Tam sa snaží nájsť to miesto. Tak to zaletelo, ale že hodne zle. Hodne zle. Ďalšie. No, tam mu dalo nejaké rany a tu už na ňo pozerá Chiméra. Tu to pekne prešlo do tej kopulky. Fakt neviem, čo sa s tým zvukom deje. Či bude musieť nejaký driver odinštalovať alebo čo. Opäť, super, ďalšia prešla, aj keď on zase dostal za 400, on má tú obrovskú kupolu. To bolo, čo to bolo? Škodovka, nie? A čo tam bola? A posledný náboj v klipe. Škodovka tam je skoro full HP, ale už sú len 2 versus 4. Čiže toto by nemalo byť až taká... Nebalo by to byť nejaké namáhavé to vyhrať. No ale už je to 3 proti 2. Situácia sa zhoršuje. Našťastie on má už teraz plný klip. Škodovka dostáva muníciu, čo je veľmi dobré. Musí buď použiť opravy, ktoré asi nemá. Poď, daj mu tam ďalšiu, výborne. Ešte aj strelca dostal. Perfektne. Nabíjať bude aj Adam pol dňa. Škodovka dopnutá, ostalo posledné TDčko. To je to VZ-to? Nie, to je tá TS5. To bola tá TS5. 2 versus 1, ale tá TS5 je plná. Čo sa mi páči, čo tu spravil Stano, že išiel jej odzadu. Nešiel jej akoby pred dielo. A ja dúfam, že ten jeho spoluhráč bude mať natoľko rozumu, že pôjde z opačnej strany. Čiže akoby sprava. Stáva prvú, ešte ho nerieši. Škoda tých 7 sekúnd. Dostáva druhú, no a je to 1 versus 1. Snaží sa triafať kopulku. Prvá prešla. A prechádza ďalšia. Treba si cúvnuť.
čakať. No, je to tak, že Stano ešte môže dostať 2 rany od tej TS5, ale samozrejme to by nebola hra, keby nedingol prvú. A čo myslíte, prejde druhá? Nie. No a teraz je to veľmi zaujímavé, pretože je to... ten má 80 HPčiek, Stano má 47. Našťastie ho dinga tá TS5. Našťastie. Čiže Stano ešte má nejaký ten čas, ale už musí konať. Výborne, TS5 dopnutá. Je to výhra 4,5, 4600 nastrieľaných. Veľmi krásne. Ale opäť, nebyť toho, že zvyšok týmu robí veľké kulové, tak by si Stano ťažko nastrieľal 4600. Ale zase je to o jeho šikovnosti, o tom, že si držal tú pozičku, že tam riešil minimálne 4 tanky. TS5, VZ, Chiméru a ešte tú Škodovku, mám pocit. Vidíte výsledok tabulky. Dobre, ďalší replay bol teda s E4 na slepej koleji. Tu mi k tomu napísal aj komentár. Ja to v jednom mieste stopnem, aby som vám to mohol, aby som vám prečítal to, čo mi on napísal. On tu má čatára. A trošku som nepochopil, prečo ten čatár ostal pri tom kameni. Ukážem vám ho. Naspäť. A prečo nešiel na tú bežnú pozíciu, ktorá je tu? Ono to má výhodu, pretože keď je na druhej strane TDčko, tak minimálne je taký odstrašujúci prvok toho, aby tam veľmi nevyskakoval. A Stano, keďže je výborný hráč, tak on si už prečítal matchmaking a počíta s tým, že tam vzadu, ako vidíte, nie je ten krík konkrétne, to bol ten ďalší, ale nevadí, tak vie, že niečo môže byť. Nehrnie sa, hej, jeho čatár píše, že 2 kg. No, tu sa S100 rozbehla na pána, dáva mu krásny detrech, tam bol sústrel, čo bolo slušné. S100 už nemá HPčka. Za chvíľočku pôjde do garáže spinkať. Je tam ešte Super Kongo. A ako vidíte, Stano stále má to podozrenie, že niečo môže byť vzadu. I7 na to kašle. A tu je to, čo som hovoril. Typicky americké dielo. Krtkuje. Môžete robiť, čo chcete. Keď nadmierite nad tank alebo do hornej, do vrchu veže, tak ho tam trafíte. Ale keď sa budete snažiť trafiť stred, tak budete krtkovať. No takže späť k bitke. Tu vám prečítam ten komentár. Je toto... No, takže... Cítil som, že v rohu je klikátko, to už vieme. Nakoniec preto som sa rozhodol ísť dopredu, čo bude za chvíľočku, uvidíte, a prestreľovať sa s Conquerorom. Nemal ale istotu, či príde klikátko, alebo ešte metko. Preto si aj tak zastal pod kopec, aby klikátko na ňu nemohlo, ale bol zase vystavený tomu Super Conquerorovi. No a neskôr uvidíte, že to metko porieši niečo. No poď. Čiže tu ešte pomôže s obsadzovaním toho Ačka. Viem si živo predstaviť, ako teraz strpne, aby tá hviezda nevystredila. Tu žiaľ dostal sústrel aj od toho Minotaura, aj ešte od toho Super Konga. A ešte, aby nemal toľko smoly, tak ešte dostane aj muníciu. A on nemal pravý momentálne. Čiže ostáva pod kopcom. Nič inému neostáva. Len sa tu krčiť, skrývať. Tak, aby nedostal.
Tá i7 to veľmi zle hrá. Veľmi zle to hrá tá i7. Tu ale našťastie to prechádza. Teda prejde cez ten motor. No a to klikátko je stále tam v rohu. Ešte pol minúty bude musieť čakať na tie opravy, zatiaľ si cúvne. No a mätko sa už objavilo pri jeho spoluhráčovi. A nakoľko je to mätko a ten spoluhráč je v bezvežovom TDčku, tak si viete predstaviť, jak to asi dopadne. A to mätko je takmer full HP. Škoda, možno keby bol v tom druhom kríčku, bude mať viac času zareagovať na to mätko a možno by dostalo ešte 2 rany. Ale tak teraz už polemizovať. No a toto bol veľmi šťastný okamih, by som povedal, že tá hviezda nestihla. Tá keby mu dala jednu dobre mierenú cez ten podvozok, tak stanuje v garáži. Konečne vyriešil opravy. Sú tu 3 proti 3. Tam ešte ostáva ten Talian. Ostáva ešte IS-7, mám pocit. No, on sa tam ide prestreľovať s Minotaurom. Tu som si dobre myslel, že to mieril na tú zadnú časť veže, ale vidíte, no neprešlo. Opäť. A tu sa objavuje mätko. Obávané. Nemá na ňo sklopenie. A navyše, však TDčko má pomalú väžu. Musí si počkať, kým sa dielo ustáli. Výborne, výborne, tak tu to prešlo. 2 proti 3. A to vám hovorím, to bude napínavé do konca. To teraz si nemyslíte, že už to majú vyhraté. Haha, kdeže? Krásna rana za 600. Toto chceme vidieť častejšie takéto. Čiže tam majú, takže oni majú 2 Minotaurov. To som si ani neuvedomil. Svietil samozrejme. Ako ináč. Čiže on teraz musí čakať zhruba tých 10 sekúnd, kým sa odspotne. Body sú v ich neprospech momentálne, no a navyše začali kepovať to Bčko. A tu si musí Stano dávať veľký pozor. Veľké šťastie, že ho dingol za 490. Ale tu už mu to prešlo. Tu dal ale hečko, našťastie štvorka má silné hečka, takže stačilo tých 100 HPčiek na to, aby ho vypol. A toto keď som videl prvýkrát, tak aj teraz si myslím, že buď to bol úmysel si vychutnávať tú E4, lebo to Minotauro začalo hečkovať Stana do boku. Buď mu išlo zabávať sa, predložiť mu akoby tú smrť, alebo sa snažil zhodiť pásy, alebo mu došli náboje. Lebo dostal prvé hečko, dostáva druhé hečko. Stano má, neviem, 20 dačo HPčiek. No. Takže našťastie ho ten Talian dopol. Tabulka, čo nám prezradí, že bude prvý, to určite. Assist má 1040, M-ko samozrejme. Aj keď pri 3300 nie je to také samozrejme, je zjavné, že tento tank málo ľudí hráva, pretože nie je úplne jednoduchý. Aj keď je to TDčko a vy máte nejaký ten pancier na tej veži, tak Váňa tá vás neodinga ako pri napríklad T57 Heavine. A navyše vy nemáte HPčka. Tam, keby Stano dostal jednu ranu od Stary, tak je možno na ďalšiu ranu od kohokoľvek. Možno od Conquerora na 2, keďže ten dáva po 400. Čiže no treba tak hrať opatrne s touto E4, ale zase keď viete, tak je to fakt beštia. A divím sa, že tento nedostal, tento dostal druhú triedu. Vidíte, no tak nastrieľa 5000, takmer 400.
Ale keďže ten tank sa hráva a E4 sa nehráva, no tak stano si koristí Lenko. Tak fajn priatelia, no tak, pardon. Na zatiaľ je to všetko a vidíme sa pri ďalšom replay, možno replayoch. Tak sa zatiaľ majte, čaute.